Tak čaute priatelia, neuveríte, čo sa mi dneska deje. Našiel som motorku BMW S1000 RR a idem akurát po ňu, idem ju pozrieť. Verím tomu, že ju zoberiem. Bola padnutá na bok. Uvidíte, že čo to bude, lebo to je jeden z mojich ďalších snov, ktorý sa mi asi splní a keď ju... No všetko budete vidieť, takže poďte, idem za Rekom po motorečku, ideme do New Yorku po ňu, takže... A ešte som vám zabudol povedať, že vás zdraví Turbo Kačír, rozumieš? Takže sleduj ďalej, lebo toto, čo bude BMW S1000 RR s 5000 milami, to je no neskutočné, neviem sa na to dočkať už. Vraj neštartuje, štartuje, točí, ale nechce nakopnúť, takže ja si myslím, že to bude len ten padací senzor, ktorý je, čo taká somarina, proste čo sa preklapa a keď spadne, tak ti vypne celý palivový systém, takže ja si myslím, že toto bude a máme 2 hodiny cesty pred sebou, takže dám vám ďalšie, aha. Pišnek znalazłem. Tak? Ja pierdolę. Ale nice, to niech tu czeka. Takže, ľudia, Widziałeś jaki surprise? no, Ten dziesiątka. Tak nájsť. No takže, ľudia, ostaňte na linke, rozumieš, ostaň pozerať, lebo toto, čo teraz sa bude diať, to bude dovidenia. Dúfam, že bude všetko OK a ju zobereme, ne? Takže ideme na to, Are. 2 hoďky cesty. Servuste zatiaľ. Čau. No tak boli sme aj natankovať a zistili sme, že máme ešte mäkkú gumu, takže treba to trošičku dofúkať. Cena je akurát 3,95 za 1 galón. Takže... Juj, už sa neviem dočkať, ak uvidím tú raketu BMW S1000 RR-ko. Koľko je? 3? Ešte máš. Musíme to natlačiť do 4. Keďo je? Dáš? 3. Ideme ďalej. No takže máme hodinu 47 cesty. Joj, už nech sme tam. No ľudia, takže nás zdeli 9 minút. 9 minút nás zdeli od toho, že sme boli tam. Akurát sa nachádzame na Belt Parkway v New Yorku. Takže no neviem sa dočkať, že čo to bude. Držte palce, lebo to bude také BMčko, že koniec. A takisto budete môcť vybrať so mnou, aké tam dáme plastiky, aké budú vylepšenia, aké to, takže píš do komentu, čo by si na tej motorke chcel zmeniť, čo by si tam chcel vidieť a tak. A hlavne nezabudni dať subscribe. Viete, čo ľudia ľúbim na tej Amerike tu? Teraz sa chlapec stratil, lebo mu padlo GPS-ko a nevie, keď ale má ísť. Pýtal sa ma, že či nie som stajal, som povedal, prato, ja som z Európy, ešte k tomu žijem v New Jersey. Pomohol som mu, dal som mu svoj telefón, pozrel sa na cestu. Vyšiel som vonku, hneď sa ma pýtal, chceš zmrzlinu alebo milkshake, chápeš? Toto sa mi tu tak páči, že masaker. No takže máme ich tu, pozri sa na to. Tu z tej strany máme akurát krasnutý kryt motora, nie je tam žiaden olej. A hlavne pozerám na to, či je rám rozbitý. Tu tá priepaška, ktorej sa pozerám vtedy, keď je motorka, či bola spadnutá, či nie. Na rame je celá, takže to je jedna záchrana. Takže skontrolujeme, že čo to je. Tým nám akorát treba dávať nové koleso. Koleso je v ríci, dostalo šupu. Teleskopy na mne tečú. Ani nevyzerá to, že by boli vytečené. Ale vidíš, ona chcela naskočiť. A nejdzie. Ale si počul, ona chcela naskočiť. Ale ja asi viem prečo. Lebo tam není žiaden olej. A tam má senzor na olej. Úplne sa olej je celý prázdny, vidíš to? Dobre, takže páčky, stupačky, toto je proste maličká vec. Tu máš carbon fiber, tu je škrtá akorát nádrž. Ale ładna w karbonie Ja si taka. myslím, že ju treba brať určite. Pozri sa, teda povie tripu. Len toto stojí okolo 800-900, celé z vody má takto vyzerať. Celý akrapovič vyfúk má. Ale tu ładna, bo w karbonie. No. Ale prečo zadná guma je sfúknutá? No bo felga jest rozwalona. Aha, hej, tu je tiež. Takže zadná musí, no. Jaka felga? To ona musela dostať dobrú šupu. Widzisz? To jest felga. Pozri sa, Arek, keď ju vyrovnám, že či nie je skrižovaná.
Tak to nie widać. Čo? Nevidno nič? To nie zobaczysz, jak na lasery na... Spred len koleso vyberá, nie že je. Jak na laser na ramę nie wjedziesz z ramą na lasery, to nie będziesz widać. Tu vyzerá, že len koleso je, alebo odka. No koleso to jest rozpierdziczone. No. Jest połamane. Aha. Tu môže byť, ale nie. Ten je celý, imobilizer je celý. No. Dobre, bude sa z ňou treba trošku pohnať. Tu je otrhnutý stabilizer, to čo som sa dopočul. Ale vyzerá byť OK. Brzdy sú OK. Jedné, druhé. Vyzerá to tak, že majiteľ sa o motorku veľmi nestará, lebo reťaz je suchá. Ale ja si myslím, že ju bereme. Alebo pozrieme sa, že nejaké kabliky nie sú poroztrhané. To bude maličká vec, lebo krúti. Je tu 2015 a najazdené má ani, ja sa neviem pozrieť koľko, lebo vôbec nerozumiem proste tým tlačítkam tu. Takže šaleno to. Dobre, bereme, nie? No, a ide domov. Na toto sa teším, jak bude znieť. Ale ľudia, ja si už mám chybu, že prečo to neštartuje. Pozri sa tu. Spojkový kabel. A jak nedáš spojku, tak vieš, čo ide. Nebuď zaštartovac. Zadný elektrón tiež vnití. No, bude dobre, dáme ju dokopy. Takže tak. No, tu naloženú už máme. Ide domu do Trentónu. Nejde nikde. Nejde nikde. Jednička tam je. Takže Rzeczy pozwiewa je wiatr. paráda. Dobre, toto sedadlo a také Ja veci to pogubiłem dáme się. dovnútra. No a domov máme hodinu 39, prosím pekne, ale tam je. A už ide, juj. No a tu máme Verezano Bridge, prosím pekne, počas na oku, ale o toto tu sa jedná, že tam je vzadu naložená samica. Toto už prejde. Toto, len tu odbočíme doprava, vidíme hore, tam ideme a už New Jersey. A ide tam. A ty do keho? Keho ide? Kde sa tak volá? A ideme po ďalšom moste, čo sa volá Gotham Bridge. Gotham Bridge, povedz, jak to máme krásne zvedené. Škoda, že nevidno New York, lebo tam vzadu pekne vidno, ale nepraje nám počasie. Ale toto ide domov, toto je najvážnejšia vec, ľudia. Tu už plastiky pripravené. A že by si vedel, toto mi z výfuku pôjde. Tak, toto mi z výfuku pôjde. No takže ľudia, máme ju tu. S1000RR, ja si myslím, že to bude ten kabliček tu. Počkaj, trošku vyrovnáme. Kabličky. Dobre. A musí štartnúť. Dáme dnuka. No som zvedavý. Že či to kopne. Juj! Počkaj. Dík teraz. Čo si? Baví! Ja máme to doma. Ľudia, máme to doma. Moja zlata. Ty kokso, nemá olej, takže nebudem viac štartovať. Ale je to tam, ľudia. Je to tam. Jeden maličký problém. Aha. Ale kolesa. Joj. No nenormálne. Pozri sa tu, jak čo sa stalo za zadnou gumou, či s kolesom. No, dovidenia. Ja na dneska už mám dosť. Môžem objednávať veci. No, priatelia, tak ideme na to. Ideme pozrieť, že čo nám to vlastne tu treba objednať. Takže určite nám treba tie plasty. Určite nám treba nové kolesa. Jedno, aj druhé zadné. Treba mi nový držiak prednej masky. Treba mi smerovky. Toto možno zamaľujem, nechám tak. Treba mi nové stúpačky.
Určite tam dáme nové stúpačky, bo sú vyhnuté, takisto na prevody. Budem musieť vyčistiť reťaz, zadné koleso takisto nové, bo Božniak skončilo. Toto proste skončilo tak, že ho normálne sa vytrhlo, ty kokso. Vidíš to, proste celé je polamané. No a čo to také tu nové? Treba mi novú ľavú stranu, alebo pravú. Carbon fiber, ten je OK, ten je takto, stojí všetko $400. Toto možno budem vedieť opraviť, alebo to tak nechám. Lebo to sú drahé veci, gumy mi určite netreba nové z toho dôvodu, že sú ešte OK, ale jak vidíte, tak chlapec jazdil rovno, toto bolo maximálne, kde on išiel. Tak spoznáš motorkára. No a... ale z toho vyfúku vám poviem, že ľudia sa tak strašne tešujú, že dovidenia. Motorka má Stage 1, má od BT Tune, takže bude rúcať plamene jak ďabel. A takisto je neobmedzená, takže môžeš ísť koľko dá. Môžeš ho hádzať rýchlosti hore-dole bez spojky. No a má to cez 200 koní, cez 210-215 koní určite. A ešte nový stabilizer mi treba. Nový stabilizer, pretože je otrhnutý. Dúfam, že tlmiče budú rovné, ale vyzerajú to, že proste sú OK. Tlmiče vyzerajú byť OK. Rám je trošičku poškrobaný, to zamaskujeme, aj tak to bude pod plastikmi, takže veľmi toho vidieť nebude veľa. No, nový stator, kryt na stator mi treba. Tu je aj trošku odblankovaný, neviem, či to bude vadiť, či nie. Uvidíme. No také základné veci proste netreba zrobiť. Hlavne tie kolesa, že by som už mohol vyskúšať a tento tu držiak. Takže tak, motorka štartuje. Ľudia, takže píšte do komentov, dávajte subscribe. Uvidíte, čo sa z ňou bude robiť. Bude to taká strela, že dovidenia. Za chvíľu jazdíme, už vám budem musieť počkať do tie veci. Nič mi neostáva. Ale už sa ľudia neviem dočkať. Wow. Ale pecku musel dať riadnu. Musel riadnu pecku zignúť. Keď proste takto vybil celé. Šalenota. Tak vidíme sa v ďalšom videu. Takisto mi treba objednať nové spojkové lanko. A ešte čo som sa rozmýšľam, že dám ten presvitný clutch cover na to. Že bude vidno spojku, jak sa točí. Ešte to rozmýšľam, že to tam práskne. A ešte svetla. Svetielka tam musí dať nové. Takže ideme teda všetko objednávať, spísať a ideme na to. Jak už ste videli, tak motorka naštartovala, tak jak som hovoril, bol tu ten kablik od tej spojky, len som proste vyrovnal piny a naštartovalo to jak nič. Takže teraz mi treba len doobjednať tie veci, čo idem práve zrobiť teraz a za chvíľku jazdíme. Zatiaľ vám robil len také úvodné video, že by ste videli čo a jak a ďalšie videá už budú tie proste, jak ju skladám, aj to a ako bude už finálne vyzerať, takže keď sa ti to páčilo, tak určite mi daj like, napíš mi tam nejaký koment, lebo mi to veľmi pomôže určite a určite subscribuj ďalej, pretože toto bude tvorba, proste to bude content, ktorého ja sa chcem držať, takisto k tej M3, ktorú robím, stále čakám na to, pokiaľ mi ten kamarát alebo ten chlapec, kde to auto je, tak ešte mi proste nedal nič vedieť. Zatiaľ hovorí, že má strašne veľa vecí predtým, takže hneď ako náhle budem niečo viac vedieť o tej M3, určite to tu dám, určite dám to video okamžite na YouTube, aby ste proste všetko videli, aby sme proste mohli pokračovať ďalej. Takže určite daj mi subscribe, like, koment a ďakujem ti pekne. Čauko zatiaľ. Už sa teším takisto aj na druhé video. Už len čakám proste, pokiaľ prídu diely, lebo už diely som objednal a ja sa neviem dočkať, lebo proste toto je moje najväčšie hobby, keď môžeš zrobiť z motorky niečo, čo povieš proste, že tá motorka je nepoužiteľná, že je proste tak rozbitá, ale tá motorka je len esteticky v rici. Ľudia, to len esteticky v rici uvidíš, nebudeš nič proste vedieť, že tá motorka bola padnutá. Nič sa nenapadne. Seru z more a sledujme, chápeš, a subscribe tam pukni takoj. Čau zatiaľ.